Malé dobrodružstvá, 9. časť, Maťko a Vianoce. Vonku napadlo plno snehu. Maťko a Luna sa stretli na kraji lesa. Tešili sa, že sa blížia Vianoce. Maťko, tak čo máš v pláne? Ako prekvapíme zvieratká? Ja si myslím, Luna, že by sme mali urobiť v lese krásny vianočný stromček. Výborne, Maťko, ja súhlasím. Ty si zober na starosť stromček a nech ti pomôže Benny. A ja sa dám do pečenia perníčkov. Už sa neviem dočkať, Luna. Poďme na to. Maťko sa ponáhľal pred Bennyho domček. Benny, si doma? Vidi von. Ahoj, Maťko. Chceš si prečítať dnešné noviny? Joj, to je ale zima. Rýchlo sa obleč. Ideme zdobiť vianočný stromček. Urobíme zvieratkám prekvapenie. Hurá! Už aj idem. Dobrý nápad. Zatiaľ, čo Maťko a Benny hľadali ihličnatý strom na zdobenie, Luna začala piecť vianočné čokoládové perníčky. Vaľkala cesto a tvár mala celú pocukrovanú, ako torta. Vykrajovala perníčky. Prvý perník krásne vyzdobila, bola to kosť. Druhý perníček vykrojila a bolo to srdiečko. Krásne ho tiež vyzdobila. Tretí perníček chcela venovať Bennymu a tak ho vykrojila a vyzdobila. Posledný perníček vykrojila obrovskú kosť a chcela ju vyzdobiť zvieratkami a kamarátmi z lesa. Kto sa ocitol na perníku? Poďme sa spolu pozrieť. Žabka Katka, pani učiteľka Sova, veverička Evička, Macko Lacko a Zajko Lajko. Luna upiekla aj tortu, perníčky, sladké koláčiky od výmyslu sveta a samozrejme pridala na tanier aj svoje výnimočné čokoládové perníčky. Zatiaľ Maťko a Benny našli ihličnatý strom, jedličku, a začali ju zdobiť svietiacimi hviezdičkami. Pokračovali guľkami a perníkmi a nakoniec dali na špic jedličke mašličku. Všetko išlo ľahko a krásne. A pani učiteľka Sova im dala na stromček reťaz zo šišiek. Mačko, ja som taký rád. A čo darčeky? Pani učiteľka, prosím vás, choďte zvolať zvieratka, aby priniesli darčeky. Dobre, Mačko, idem. O chvíľu už ťahal jeleň Marian sánky plné darčekov. Tak, kamaráti, darčeky som priviezol. A už idú aj zvieratka. A v zápäti za ním prišli srnky, veverička Evička, aj líška Eliška, Zajko Lajko, dokonca prišla aj kravička Jarka, Húska, Sliepočka, ovečka Evička a samozrejme Luna. Hostina bola parádna. Všetci si dobre pochutili a spoločne si spomenuli na zvieratka, ktoré neboli s nimi. Na žabku Katku, Macka Lacka aj myšia Kariška. Keď sa Benny a Maťko vracali domov do domčeka, začuli tichý piskot. Počul si, Benny? Niekto pišťal, ale iba potichučky. Áno, a mne sa niečo zazdalo.
Kto to piští? To som asi ja. Aha, vrabček. Prečo si s nami neslavil Vianoce? Chcel som, ale primrzli mi krídelka a je mi strašná zima. Neviem lietať. Chúďatko, poď, zoberiem ťa ku mne domov a dáme si spolu čajík na zahriatie. Ďakujem ti, Maťko. A tak si spolu traja najlepší kamaráti a ich nový kamarát Vrabček sadli k vianočnému stolu. Pomáhať sa predsa má, a nie len počas Vianoc. Spoločne si zaspievali koledy a tešili sa na jar, keď sa stretnú so všetkými zvieratkami. Týmto sa končí príbeh o Maťkovi a jeho kamarátoch. Cez rok zažili množstvo zážitkov a Maťko ich prežíva určite ďalej. Teším sa aj na vaše zážitky, deti. Môžete mi ich nakresliť alebo mi o nich napísať. Pekné Vianoce, ahoj!